Chcem vidieť, že to má gule. Vtedy je to ono. Krásny hrad, o ktorom sa už veľa povedalo a o ktorom sa veľa vie. Začneme teda hradom. Kedy sa postavil? Dávno. Čo ste možno ale nevedeli je, že okrem hradu tu majú aj prezidenta. Si zvolený v demokratických voľbách? V demokratických voľbách, áno, po nástupe nového starostu. Samozrejme sme tu kvôli futbalu a preto sa budeme rozprávať najmä o ňom. A s kým iným než s našim Lacim. Borovice okolo lesíku sme, teplo, počasie, ty si v kraťasoch. O inom som chcel, ale aj toto je zaujímavé. Tak vidíte, ani Laci nedokázal prehliadnúť tunajšie prostredie. Zmerať si síly s domácim tímom prišli hráči z Geče a podľa slov ich trénera prišlo poriadne nadupané mužstvo. Čo je dominantné pre váš manšaft? Prvý dotyk, rýchlosť, vytrvalosť, dynamika, góly, obrana. Ideš. Nemám čo doplniť, všetko, čo si povedal. Domáci sú na druhej strane vo vyjadreniach trošku opatrnejší, no má to svoje dôvody. Účasť hráčov na zimnej príprave môžeme hodnotiť ako neúčasť. Ako, nie, že neúčasť, krivdil by som všetkým, lebo takí traja, štyria chodili pravidelne, alebo chceli, ale... No. Traja, štyria. Nuž, účasť na tréningoch asi nebudeme hodnotiť ako vysokú. Čo povieš, Laci? Čo myslíš? Čo to svedčí ich tréningové pripravenosť? Hovoríš o stolnotenisovom oddiele? Alebo o futbalovom? Ako vlastne vyzerá tréning so štyrmi hráčmi? Také 3-4 kilometre beh na doškolskej kvázi... Jedálne. Nie jedálne, ale na školské ihrisko. Každý, kto však má podobnú skúsenosť s netrénovaním, nezabúdajte na tieto múdre slová. Tréning nie je všetko, keď máš asi talent od Boha, ako ty. To som ja chcel. Myslím ako moderátorský teraz. Aha, okay. Už ten Pali skoro uveril, že je dobrý futbalista. Počuli ste to sami, tréning nemusí byť všetko. Pre trénera inej ligy sú aj dôležitejšie veci. Chcem vidieť, že to má gule. Vtedy je to ono. Vtedy je to ono. Tento zápas si prišla vychutnať početná divácka kulisa, medzi nimi aj známe inoligové tváre. Á, rozhodca! Mám ho, rozhodca, ja si ťa pamätám. Čo z jedného, z dvoch, z troch, z nejedného zápasu? A kedy aj doma? To by sa bolo treba ženy pýtať, ona by povedala nie, ale chodím domov. Áno, a kde je žena? Žena je pri svokre. Áno, a kde je svokra? Svokra je doma. A kde je ten dom? Tam. A osobitne musíme vyzdvihnúť tohto pánka kronikára, ktorý je pri futbale snáď od narodenia. No a preto aj všeličo zaujímavé zažil. Sklovina mi odletela, áno. Vyplu, hral ďalej. 2014, vtedy syn mi dal urobiť protézku, že mám komplet protézku. Až máte zuby? Mám, áno, ale málo kedy ich nosím. Myslíme si, že už vieme všetko podstatné pred prvým polčasom, tak poďme na to. Nedovolíme, aby ste sa čo i len na sekundu nudili, preto začneme hneď z hurta. Gól z tohto výpadu Geče síce nebol, ale kto si počká, ten sa dočká. Pokračujeme tentoraz aktivitou domácich. Chala najskôr vycvičil niekoľkých súperov, odovzdal to spoluhráčovi Lukášovi Felskému, z ktorého sa vyklul poriadny ostrostrelec. Brankár si s jeho delovicou neporadil a tak Krásnohorské Podhradie vyhráva 1-0. Odpoveď hosti ale prišla rýchlo, po zaváhaní domácej obrany bolo zakončenie tak povediac formalitou, no tento chlapík z tohto spravil jednoznačný hit sezóny. Ak si kladiete otázku, ako sa toto nedá dať, tak vitajte v klube. Život je ale plný paradoxov, z toho, čo musí byť gól, nie je, no a z toho, čo vyzerá byť ako šmochtla, nakoniec gól je. Geča vyrovnáva na 1-1. Občas sa na pláci aj fajne pritvrdilo, z čoho následne bola fajná štandardka. Z tej štandardky bola nakoniec aj fajnúčka strela a všetky tieto fajnotky uzatvára fajnový zákrok brankára. Pred koncom polčasu sa ale stalo niečo, čomu sa vo futbale hovorí zlomový okamih. Pozorne si všimnite túto dvojičku. No toto nebol práve ideál športového správania. Tak to vyhodnotil aj hlavný rozhodca, ktorý farbou karty jasne ukázal, čo si o takomto správaní myslí. My sme po príčine osobného zlyhania Rolanda Fabiana intenzívne pátrali a tu je odpoveď. Ideme do toho. Vytočme. Nevadí.
Z prvého polčasu je to všetko. Je čas preveriť futbalové schopnosti našich divákov. V polčasovej trefe od Typosu sme zaznamenali a zda rekord v nepresnosti všetkých zúčastnených. Jeden za druhým sa predbiehali v tom, kto to kopne horšie. A teda, že si bolo ťažké vybrať. Skúsili sme dať teda loptu o kúsok bližšie, no vtedy, ako by sa zázrakom, začali všetci zase triafať. Víťaza sme našli v hodine 12. tesne pred začiatkom druhého polčasu. Na koho podáš ten tiket? Tuším, ešte sa poradím s chalami. Na Geču. Jedine. No a aká by to bola polčasová prestávka bez točenej 15-ky od Futbal Túru? Jedna jedna, taký je stav pred druhým polčasom. Pali s Lacím sa nenápadne prešmykli do šatne domácich a objavili tajnú stratégiu, ktorá môže rozhodnúť. Treba dať gól. To je celé. Nuž, Laci, nie sme si istí, či chápeme. Ako teda? Toto je najdôležitejšie, si zapamätaj aj ty. Okay, na mňa je to trošku moc zložité. To vôbec nevadí, hlavne nech to pochopia hráči. A zdá sa, že niektorí to pochopili veľmi dobre. Háčik je ale v tom, že tabuľa patrí Krásnohorskému Podhradiu, ale tento gól na 2-1 patrí Geči. Takže taktika ako si nevychádza. Zdraví ťa, pán Borbeli. Aj ďalšie chvíle patrili hosťom, ich pobyt na súperovej polovici bol stále častejší a nebezpečnejší. Domácich nemôžeme pochváliť za útočné akcie, pretože v druhom polčase prakticky neexistovali. Za zmienku však stoja ich defenzívne zákroky, vďaka ktorým udržovali stále nádejné skóre. Bolo však evidentné, že hru ovládli hostia z Geče. A my sa musíme takisto pochváliť, pretože sme na dobro ovládli natáčanie tohto zápasu. Okrem všetkých našich kamier si Pali uzurpoval tú jedinú, ktorá nám nepatrila. A pozri, veď ja mu vidím, ojojoj. Až na trenírky. Boxerky, ne? Boxerky, dobré. Na ihrisku sa stalo presne to, čo sa dalo očakávať. Neustály tlak na domácu obranu vyústil do celkovo štvrtého zaslúženého a vysoko očakávaného gólu na 3-1 pre hostí. A vôbec nemusí byť posledný, ofenzívna lavina Geče sa opäť valí. Obrana na čele s brankárom má veľké problémy, no nakoniec pomocou všetkých svätých a jedného z obrancov to nejako zvládli. Pred koncom zápasu sa predsa len ešte podarilo rozvlniť sieť, no ako vidíte, dá sa to aj bez toho, aby sa menilo skóre. Domáci útočníci boli vymazaní zo zápasu a levý podiel majú na tom ostrý chlapí z Geče. Inak bol ale zápas čistý a férový, za čo patrí hold všetkým rozhodcom. A nebolo ich veru málo. Tento zápas má skutočne veľmi kritických divákov. Názorne predvediem. Povedz, aké máš povolanie? Krajský rozhodca. Aké máš povolanie? Okresný rozhodca. Aké máš povolanie? Okresný rozhodca. Sami rozhodcovia, vidíte to, tento futbal je pod drobnohľadom. Zápas sa nám končí a hovoríme, že spravodlivo. Krásnohorské Podhradie, Geča 1-3. Jedným slovom, chlapci, ako ste si užili dnešný zápas? Dobrý, ťažký zápas na ťažkom teréne, vybojované tri. Jedným slovom. Dobre bolo, dobre. Mal si na tribúne nejakú podporu tvojej blízkej? Frajerku, najlepšia podpora. Jednu? Jednu frajerku. Šatňa hostí prekypuje dobrou náladou, no Pali išiel aj za porazenými a vyskúšal si rozhovor v jazyku národnostnej menšiny. A takto famózne si počínal. Pišta, hoďvať. Köszönöm szépen, nagyon jól. Remélem, ti is jól vagy itt nálunk. Meg remélem, jól érezted magad itt nálunk. Igen. Nuž, buďme k nemu milosrdní a uznajme, že snaha sa cení. Starosta prežíva intenzívne každý zápas, je to taký futbalový romantik. Miluješ tu naše prostredie, miluješ svoju ženu a miluješ futbal. Je tak? Akože... Veľmi pekne si to povedal.